Aký sme mali víkend? Wow! Žiješ? Myslím, že výnimočný. Nový bicykel. Už zasa. Chceme sa poďakovať FDF Shopu za ich úžasný prístup a rýchle dodanie. Active Teamu za podporu, Kerosene za dokonalé kľuky a Procycling SK za riaditka gripy. Ako sa na novom peklostroji jazdí? Pre maminu not great, not terrible. Čo? Držíš to ako dyrťaka? Tak aby sa ti dobre brzdilo, hlavne šéfko. Dobre? Ideme ďalej? Ty si mešuge. Krásne. Wow, to bol ochop, šéfko. Stíhaš brzdiť? A dobre sa ti brzdí? Nesústreďuj sa na dyrťaka. Poď cez korene, tak. A posieláš? Wow! Žiješ? To je v pohode, všetko je v pohode. To si riťou pritlačil, podľa mňa to sedadlo. Preboha, to som riadne šiel. Na čo som tam pedaloval.